Áno. Šťastné a veselé, kámo. Šťastné a veselé, mám narodeniny. Šťastné a veselé narodeniny, no. A prišiel som ti pomôcť, hovorí sa ďakujem. Čo? 12 seconds later. No ako ti to ide? Čo nevidíš? Škôlka. Proste daj to radšej sem a skús nachytať občerstvenie. Dobre, ale však mi nedal nožík. Ale toto nemyslíš, hádam vážne. Isto bola v akcii, počujem, no. Aké sú v nej triasky. Radšej nájdi nejaké taniere alebo tácky, na ktoré dáme jedlo. Ja však flášky. Ty ma už chceš ozaj naštvať! Áno, pištík? Čo nič nemám dneska. Za 5 minút som tam. Party taká slabšia, na budúce trošku viac do tej organizácie, hej? Zajme to. Rastio, potrebujem zachrániť party. Ale tú tácku, to si dobre vymyslel, to sa ti musí uznať.